Milovaní bratia a sestry, zaiste každý z nás má rád, keď niečo dobre spraví a niekto ho pochváli. Napríklad, keď mamka navarí obed a deti povedia: "Wow, mamka, bolo to výborné." A rodičia majú rádi, aj keď počúvajú chválu na ich deti. Možno o tom, že sa dobre učia, alebo to, že vynikajú v hudbe či športe. No neplatí to len o rodičoch, ale platí to rovnako aj o deťoch. Spomínam si, aký som bol hrdý na svojho ocka či mamku, keď ich niekto predo mnou niekedy pochválil, a dokonca som sa snažil vyzdvihnúť aj iné ich dobré vlastnosti. Preto sa nám môže zdať byť trochu nelogické, keď Ježiš na ženu, ktorá v dnešnom evanjeliu pochválila jeho matku slovami: "Blažený život, ktorý ťa nosil, a prsia, ktoré si požíval," zareaguje: "Skôr sú blažení tí, ktorí počúvajú Božie slovo a zachovávajú ho." Avšak takýmto spôsobom Ježiš nechce akosi ukrátiť Máriu o jej chválu. Práve naopak, on rozširuje toto jej blahoslavenstvo. Pretože Máriina blaženosť nespočívala iba v tom, že porodila Krista, spasiteľa našich duší. Jej skutočná blaženosť je v tom, že ona bola prvá, ktorá počula slovo a povedala: "Som len služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova." Tento krátky rozhovor v závere dnešného evanjelia, milovaní bratia a sestry, nám ukazuje prechod, ktorý sa má uskutočniť v živote každého kresťana. Namiesto toho, aby sme na Máriu hľadeli s nemým úžasom a možno jej aj v kútiku duše závideli to, že ona je matkou Božieho syna, sme pozvaní k tomu, aby sme nasledovali jej príklad. V tom, ako ona počúvala a uchovávala slovo vo svojom srdci. Ona bola prvá, ktorá uverila. Aj dnešný deň, milovaní bratia a sestry, keď si pripomíname odchod do večnosti Presvätej Bohorodičky, buďme vnímaví na svedectvo jej života. Pretože ju neoslavujeme ako akúsi svetlú či zbožnú výnimku, ale ako konkrétny príklad kresťanskej dôvery a odpovede na povolanie byť Kristovým učeníkom. Počúvala Božie slovo, zachovávala ho a umožňovala mu rásť vo svojom živote. Sláva Isusu Christu.